Takže ahoj, ja som Laura24 a vítam vás do tohto videa. Dnešné video to bude uvítacie na mojom kanále, takže tak moja hlavná postava kanálu je táto mačka Laura. A teda nie je to úplne moje prvé video, pretože mám ešte jeden YouTube kanál, na ktorom tiež natáčam s pečopákmi. Vám tam LBSpingu 24, ale rozhodla som sa, že budem natáčať na dvoch YouTube kanálov, tak natáčam na dvoch. Dúfam, že sa vám moja tvorba bude páčiť. Budem natáčať rôzne filmy, nejakú sériu, myslím, a tak. Keby ste sa pýtali, natáčam na kamere Canon a s kvalitou som fakt spokojná a ja už neviem, čo mám dodať. Proste si užite na tomto kanále. Takže ahoj!